Už o necelé 2 hodiny sa začne futbalový zápas medzi MŠK Žilina a chorvátskym Hajdukom. Ministerstvo zahraničných vecí odporúčalo slovenským fanúšikom zvážiť osobnú účasť na tomto dueli. Pripomeňme, že pred minulotýždňovým zápasom na Slovensku vyvolali chorvátsky fanúšikovia v centre Žiliny roztržky a útočili na policajtov. 219 Chorvátov následne dostalo do pasu pečiatku nežiadúci. Obavy, či teda v Splite nedôjde k odvete, sú na mieste. No a na mieste najočakávanejšieho zápasu tohto týždňa je aj náš kolega Michal Hečko. Mišo, dobrý večer. Zmenilo sa niečo odvtedy, ako sme sa počuli posledný krát? Dobrý večer zo Splitu. Môžem povedať a našťastie môžem povedať, že čo sa týka bezpečnosti sa nezmenilo nič. To znamená, že doposiaľ sme nezaznamenali ani ten najmenší náznak akéhokoľvek incidentu. Samozrejme sem pred hlavnú bránu štadióna sa začali sťahovať policajti. No ako si už povedala, do začiatku zostávajú 2 hodiny, takže fanúšikovia sa zatiaľ trúsia iba pomaly. Michala, ako konkrétne vyzerajú bezpečnostné opatrenia v súvislosti so slovenskými fanúšikmi? Sú teda naozaj v bezpečí? Áno, dá sa povedať, že áno, pretože policajti chránia hlavne žilinských fanúšikov. Čo ja viem, 40 fanúšikov, ktorí prišli zo Slovenska, už od hraníc s Chorvátskom mali vedľa autobusu policajnú eskortu. Tých ani nepreviezli sem do Splitu, ale odviezli ich do 30 kilometrov vzdialeného letoviska. Tam sa Žilinčania mali celkom dobre, popíjali pivko, opalovali sa, kúpali sa v mori, relaxovali, tešia sa na zápas. Ja som sa vám možnosť rozprávať aj s chorvátskymi policajtami. Tí mi povedali, že ľudia, ktorí sú v Chorvátsku na dovolenke alebo sem na dovolenku chcú prísť, by mali byť v tejto súvislosti v absolútnom bezpečí. Takže Slováci by mali byť v pohode, ako si povedal, ale najväčšie obavy vyvolávajú fanúšikovia chorvátskeho Hajduku. Hovorí sa teda o nich naozaj všeličo a žiaľ väčšinou nič dobré. Áno, je to pravda. Fanúšikovia Hajduku Split alebo tzv. Torcida sú považovaní za najradikálnejších na Balkáne a to už samotný Balkán je mimoriadne radikálny. My sme dnes boli aj v ich hlavnom stane, stretli sme tam ich fanúšikov, ktorí pri popíjaní pivka čakali na svojho šéfa, ktorého doslova tam majú za poloboha. Mali sme sa s ním možnosť aj rozprávať, povedal nám, že bol v Žiline, údajne ho policajti aj dobre zbili, spôsobili mu nejaké zranenia, ale on povedal, že proti Žilinčanom ani Slovákom nemá absolútne nič. A zo strany Torcidy, čiže fanúšikov Hajduku Split, by im nemalo absolútne hroziť žiadne nebezpečenstvo. Samozrejme, našim držíme palce. Otázkou v súvislosti s bezpečnosťou ale stále ostáva, čo je lepšie. Aby sme prehrali alebo vyhrali? No, v tomto prípade zdá sa, čo sa týka bezpečnosti, by bolo lepšie, aby Žilina nepostúpila. Samozrejme, pretože pokiaľ by nepostúpil Hajduk, že by Žilina vyhrala, tak by ich fanúšikovia sa mohli naozaj veľmi nasrdiť a vtedy by sme mohli od nich očakávať čokoľvek. Tak uvidíme, ako to dopadne. Každopádne, Michal, tebe ďakujeme.